Ja to vítam pri výklade kariet znamenie váhy. Váhy, ideme sa pozrieť, čo vás čaká, alebo čo vám prichádza do života, čo vám chcú karty odkázať. U vás je skôr také upozornenie váhy, aby ste si dávali pozor na osobu vo svojom živote, ktorú už môžete mať pri sebe, alebo ktorá ešte len k vám bude prichádzať. Chcem zakryť. Pretože táto osoba, ja to skôr vidím, ako keby tá osoba ešte len mohla k vám prichádzať a buď ju stretnete, alebo už proste je tam nejaký ešte len začiatok. Hej? Čiže ak ju už poznáte, tak v tomto smere bude začiatok taký, že medzi vami môže vzniknúť určitá situácia, určitý, ani nie že konflikt, ale taká rivalita. Hej? Lebo ja tu vidím ženu, ktorá je troška taká sebavedomá, možno chladnejšia a potrpí si tak na tom svojom egu, ale toto môžete byť aj vy samotné váhy, čiže toto môžete mať momentálne aj vy takéto správanie a takto sa môžete správať aj vy. Ale určite je tu také upozornenie, že ak náhodou príde taká situácia, tak takýto človek sa vám do života môže dostávať. Pretože tú ženu tu mám potvrdenú dvakrát. Tak preto si myslím, že skôr tú ženu budete ešte len stretávať. Nejak sa vám bude plížiť do života za určitých podmienok, ale niektorí, hovorím, už ju v tom živote aj môžete kľudne mať. No. Čo sa týka... Sekundičku. Dobre. No, takže. Ak sa to týka pánov, tak páni, k vám sa blíži takáto osoba po tej ženskej stránke a vy tu môžete mať, či ste páni alebo dámy, to je jedno, tu sú určité túžby po stabilite. Ja mám pocit, že veľa z vás sa asi v tej stabilite momentálne nenachádza, alebo ak máte aj nejakého partnera, partnerku pri sebe, tak práve toto môže byť ten človek, s ktorým tu nastanú určité, ako keby, a môže byť výmena názorov, nejaké nezhody, ktoré budete musieť vyriešiť. Je to človek, ktorý ešte nie je úplne vyzretý. Bude to mladší človek, alebo človek, ktorý nie je vnútorne vyzretý, a preto to má potrebu si ako keby pri vás niečo dokazovať. A toto vám môže narúšať tú stabilitu váhy. Pre určité váhy tu je človek v pozícii doslova nejakej inej osoby ako tretej osoby. Čiže niektoré váhy tu môžu mať oficiálne vzťahy a do tých vzťahov alebo popri tom vzťahu môžete mať ešte kontakt s inou osobou. Pretože doslova mi sem ide žena, ktorá má určité výhody, ale nie je to partnerka. Lenže táto žena vás váhy môže privádzať do určitého stavu, čo sa týka emócií, psychiky, ako keby vám, doslova by som povedala, pomotala hlavu. Hej? Toto je skôr pre tú mužskú časť, ale samozrejme nájdú sa tu aj ženy. Pre tú ženskú časť tu mám taký odkaz. Postavte sa ženy do svojej sily, ako keby ste strácali na tej svojej ženskosti. Niečo vám chýba, alebo niečo z vás odchádza a je potrebné tu nájsť znova tú svoju silu, tú svoju ženskosť ukázať navonok. Hej? Čiže vy ste tu ako keby, ako keby vám niekto odoberal tú chuť zo života. Vnútorne tu cítite, čo chcete, viete, čo chcete, ale nemáte to na dosah.
v realite to absolútne nedosahujete a tu je potrebné preto niečo urobiť. Máte tu veľmi nízky prach príťažlivosti podaktorí. Čo by vám pozvihlo tak náladu, alebo čo by vás dalo do takého stavu, kde naberiete to sebavedomie, tak je určitá možno spoločnosť, do ktorej je potrebné sa vydať. Nemusí to byť hneď nejaká veľká spoločnosť, ale stačí, ak pôjdete medzi ľudí. Hej? Pretože možno, že ste zahltení niečím, čím sa zaoberáte prácou a tým zabudáte na seba a je potrebné tu sa začať venovať aj sami sebe. Alebo tým svojim túžbám, ktoré tu máte. Pretože naozaj tu vidím, že tá vaša stabilita, to vnútro je veľmi ako keby niečím narušené, také rozhodené a už je potrebné to tu ukončiť a dať na poriadok. Máte toto dvakrát potvrdené pri tej stabilite. Čiže také upozornenie naozaj pre vás. Dajte si pozor na nejakú mladú ženu, ktorá k vám bude prichádzať, alebo ktorú možno už máte pri sebe, ale skôr je to také úplne čerstvé, pretože ju tu vidím veľmi aj prefikanú, alebo takú lstivú, hej. A ona, doslova poviem, že od nej vám ide nejaká energia, alebo ona vám berie tú energiu cez ňu. Môže to byť priateľka, známa, môže to byť partnerka, s ňou vám tu hrozí aj nejaký konflikt, nejaká hádka a ona potom bere aj na tej sile, ako keby vás oberala o tú energiu a ona na nej získava. A tým je ešte viacej sa v nej, veľmi mi to ide do takej nečistej síly. Skúste, ak viete, o kom hovorím, alebo ak zistíte, že naozaj stretnete takúto osobu, tak si vtedy naozaj spomente na tento výklad a dajte si na to pozor, pretože ja tu vidím, ako keby vás oberala nielen o tú ženskosť, ale aj o tú sexualitu. Aj to vám tu bude troška haprovať po tej fyzickej stránke. A vidím to v oblasti vašich priateľov. Môže byť, že tam, kde sa stretávate, alebo kde chodíte, kde pracujete, môžu to byť aj kolegovia, tak tam niekde sa táto žena nachádza. Pretože ak sa cítite teraz váhy tak, že ste unavení, stojíte na jednom mieste aj napriek tomu, že pracujete a že máte taký ten každodenný kolobeh, ale stojíte na jednom mieste, tak tu vás naozaj blokuje určitá osoba. Veľmi výrazný pokles energie na veľmi nízkej úrovni. Ale na druhej strane, tým, čo sa tu medzi vami udeje, tak tá žena to od vás ako keby odoberá tou komunikáciou, tou výmenou názorov, tak ako keby od vás odoberá tú energiu a získavajú pre seba. Veľmi mi to sa ide výrazne. Dajte si na to pozor. Kartiči odkazov vám tiež odkazujú, aby ste sa začali pozerať na seba. Pretože ak máte pocit, že sa aj fyzicky nejako meníte, tak doslova poviem, že máte nejakého upíra pri sebe, ktorý z vás čerpá všetko. Začnite sa starať o seba. Toto je presne to. Máte sa posúvať
a máte sa začať sami o seba starať zvonka aj znútra a udržovať priateľské vzťahy, ale tie pravé. Čiže pozrite sa na to, komu veríte, kto pri vás stojí a začnite sa tak troška inak na to pozerať z inej strany a skúste si preverovať niektorých ľudí otázkami a možno prídete na koreň veci, odkiaľ, kde sa vám stráca tá vaša životná energia. Veľmi výrazne mi sem ide do zdravotnej stránky pokles libida, sexuality, ženské veci, problémy so ženskými vecami. Veľmi výrazne mi to sem ide váhy, takže veľmi narušená rovnováha. Tým pádom sa tu neplnia ani tie vaše túžby, ani tie vaše sny, úplne sa to láme niekde. Alebo to zostáva nenaplnené. Vy potrebujete ísť medzi pravých priateľov, vy potrebujete úplne niekoho iného k živote, k sebe v živote, kde vás budú tí ľudia podporovať, ale tuto skôr vidím, že máte niekoho, kto vás vycociava. Takže skúste sa pozrieť inak na to. Ak sa takto cítite, tak už viete, odkiaľ to je. Ale len treba nájsť toho človeka, alebo možno už aj tušíte a tie karty vám to už len potvrdia. Takže váhy, toto bol odkaz pre vás. Ja vám budem držať prsty, aby ste sa mali lepšie, alebo aby ste sa lepšie cítili a hlavne, aby ste našli tú silu, lebo aj to, čo som spomenula, že mi to ide moc, že to ovplyvňuje tú ženskosť, tak viete sa dať na poriadok, lebo tá spravodlivosť sem príde. Ono sa to začne naplňovať u vás, len vy musíte zvoliť inú cestu troška a vy sa musíte si otvoriť oči. Máte tu niekoho, kto vám proste škodí. Otvorte si oči, pošlite ho preč, alebo proste tam ukončite nejaké tie nezhody, prípadne veľmi mi to sem ide aj medzi tú komunikáciu, ako keby také súperenie a je potrebné sa tu dostať medzi úplne inú komunitu ľudí. Lebo vy to tu máte, aj to priateľstvo, aj uzavretie s priateľmi, kde vám bude fajn. A potom sa vám začnú plniť aj tie túžby. Len toto tu je narušené touto ženou alebo touto osobou. Takže ešte raz vám prajem všetko dobré a lúčim sa s vami, majte sa pekne, dovidenia.